Milí Devínsko-Novovešťania, vitajte v novembrovom kresle. Toto bude trochu špeciálne, pretože starostu našej mestskej časti väčšinou vítame v kresle v novom roku. Ale tentokrát určite chápete, že sme si ho sem pozvali po voľbách. Takže vítam staro-nového starostu Devínskej Novej Vsi, Dariusa Krajčíra. Pozdravujem. Ahoj. Ahoj. Keďže si týkame, tak sa nebudeme na nič hrať. Už teda spolupracujeme vďaka Devínsko-Novovestskej televízii. Začnem hneď z hurta a zaujíma ma, či si to čakal a či ťa to potešilo. Očakával som dobrý výsledok, ale držal som sa pevne na zemi s tým, že nikdy neviete, aký konkrétny výsledok bude, to sa nedá predpovedať. Veril som v úspech a veľmi milo ma prekvapili výsledky aj čísla. A týmto by som sa chcel poďakovať obyvateľom Devínskej Novej Vsi, že prišli voliť a že volili tak, ako volili. Nielen preto, že zvolili mňa ako starostu a poslancov, ale že tú občiansku nie povinnosť, ale slušnosť voči svojmu okoliu, bydlisku a Devínskej si splnili. Áno, na 40%. Áno, ale je to druhá najvyššia účasť v rámci 5 volebných období v Devínskej Novej Vsi. Uh-huh. Takže myslím si, že je to celkom slušné číslo. A si spokojný s výsledkami volieb, myslím, čo sa týka aj miestneho zastupiteľstva? Som rád, že do zastupiteľstva sa dostali tí poslanci, ktorí tam sú. Som rád, že uspela kandidátka SOM, ktorú sme mali v rámci teda mojej kandidatúry. Uh-huh. A som rád, že uspela aj trojkoalícia, ktorá kandidovala teda v tomto zložení v podstate prvýkrát táto trojkoalícia. A som rád preto, že sú to väčšinou poslanci, ktorí už v miestnom zastupiteľstve boli, takže sa poznáme a vedia, čo môžu očakávať a žiadať odo mňa. Rovnako takisto ja viem, čo môžem očakávať žiadať od poslancov, ktorí boli zvolení. Uh-huh. Ale možno by sme sa mohli dotknúť toho, že v podstate sa dostala necelá polovica alebo polovica kandidátov, ktorí boli na billboarde spolu s tebou ako so starostom. Uh-huh. Čo to vlastne pre takého bežného občana znamená? Prečo starosta za sebou má napríklad, ako si mal ty, že naši kandidáti na poslancov? Tak predstavuje to tým ľudí, skupinu ľudí, ktorá vie spolu fungovať, ktorá vie spolu dobre komunikovať, ktorá má za sebou nejaké, poviem to, zázemie a vie okamžite nastúpiť a pracovať spoločne s tým daným starostom, ktorého teda prezentujú aj tí jednotliví kandidáti na kandidátke. Uh-huh. Čiže je to vlastne dôležité aj preto, aby projekty, ktoré sa budú schvaľovať, aby sa vedeli, dajme tomu, rýchlejšie odsúhlasiť, alebo máte nejaké spoločné názory, alebo sa nemôže stať, že niekto bude blokovať, dajme tomu, rokovania, alebo teda hlasovania. Je to najmä kvôli lepšiemu fungovaniu zastupiteľstva, komisií a všetkých orgánov samosprávy, poradných orgánov samosprávy, pretože keď ste partia ľudí alebo kolektív, ktorý si vie z očí v oči otvorene povedať, pýtať sa, klásť otázky bez nejakých okolkov a diplomacie a tváriť sa teda, že je všetko v poriadku, následne potom to v poriadku nie je. Čiže tá otvorenosť, preto si starosta, alebo teda ten kandidát na starostu vyberá tým ľudí, s ktorými vie, že bude dobrá spolupráca, preto, aby sa projekty hýbali rýchlejšie, aby sa veci dali vysvetliť nielen teda na zastupiteľstve a menej zaťažovať ľudí tou prípravou projektov a viac ich informovať o tom, že v akom štádiu tie projekty sú. Uh-huh. Na to teda slúžia aj tie komisie. Predpokladám, že teraz na ďalšie nové 4 roky sa budú voliť noví predsedovia tých komisí. Všimla som si, že do komisií sa môžu zapojiť aj ľudia, respektíve odborná verejnosť. Ako toto funguje, keby sme mali chtivých spoluobčanov Devínskej Novej Vsi a povedali by si, ja neviem, ja som architekt, alebo ja som zdravotná sestra, že sa môžu do rôznych tých komisí zapojiť? Dobre, že sa pýtaš.
Nasledovať bude po ustanovujúcej schôdzi miestneho zastupiteľstva alebo po ustanovujúcom zastupiteľstve bude nasledovať zverejnenie výzvy pre obyvateľov Devínskej Novej Vsi, kde budú určené podmienky ako jednotlivé komisie, do ktorých sa môžu odborníci z Devínskej Novej Vsi, odborná verejnosť prihlásiť. A nemusia to byť len ľudia z Devínskej Novej Vsi. Môžu to byť aj obyvateľia Bratislavy, ktorí napríklad v Devínskej Novej Vsi pôsobili alebo pracovne pôsobia v tej danej oblasti, ktorej sa tá odborná komisia týka. Už sme to riešili a vyskúšali pred 4 rokmi a dovolím si povedať, že väčšina komisií splnila to, tú našu predstavu odbornosti a teda vecnej príslušnosti k tej danej komisii, že tí, ktorí občania sa prihlásili, tak mali možnosť zasiahnuť do procesov v rámci samosprávy a hlavne boli to vybraní obyvatelia, ktorí splnili, čo sa týka praxe a odbornosti, všetky predpoklady. Takže aj tie výstupy z komisií boli následne hodnotné a mohli sme sa o ne opierať aj v zastupiteľstve. A možno by sme mohli plynule nadviazať, keď už hovoríme o tých komisiách, aj na projekty, ktoré sa Devínskej podarili, lebo napríklad taká terasa Milana Marečka, tak s ňou sa ráta už roky a konečne vlastne sa tento rok začalo aj niečo diať a už je takmer vo finále. Takže čo má Devínska pripravené ešte také, že možno ste vy započali v tých predchádzajúcich 4 rokoch a teraz to bude dobiehať? Čo sa týka terasy napríklad, teda ten spomenutý projekt, tak tam nás čaká preberacie konanie, čiže mali by byť odstranené všetky vady a nedostatky, ktoré v rámci stavby boli zistené. Ako náhle toto odstranené bude, tým pádom preberieme už samotnú stavbu a rekonštrukciu a bude plne teda už odovzdaná a pre nás tým pádom projekt nie je úplne ukončený, pretože ešte trvá 5-ročná záruka, takže 5 rokov budeme určite sledovať každú jednu chybičku, ktorá by sa tam mohla objaviť. A čiže myslím si, že teraz sa už je v tejto fáze, keďže už je ukončená tá najväčšia hydroizolácia, ktorá bola najväčšia časť odstranenia nedostatkov. A tam nejaké podporné stĺpy alebo niečo? Všetko už toto tam, v podstate, čo sa týka statiky, čo sa týka vizuálneho vzhľadu, čaká nás ešte samozrejme osadenie či už kvetináčov alebo mobiliáru, ako sú koše. A ešte také drobnosti, ktoré dotvoria samotnú terasu tak, aby bola príjemná, aby nebola len taká strohá stavba, ktorá je čisto iba takým námestičkom alebo chodníkom, ale nech to spĺňa všetky predpoklady verejného priestoru. Čiže s týmto ešte sa pohráme, či to bude tento rok alebo na jar, to uvidíme podľa situácie, ale myslím si, že to najpodstatnejšie, čo všetci očakávali a funkčnú, bezpečnú a peknú terasu teda máme. A čaká nás dostavba školy Ivana Bukovčana 3, a dostavba 8 nových tried, učební, ktoré budú využívané, teda predpokladám, že už v budúcom školskom roku naplno. Niekedy v januári, februári by sme mali mať tú hrubú stavbu hotovú, to znamená, už potom budú doľaďovačky. Čaká nás stavebné konanie a stavebné povolovanie turbookružnej križovatky Eisnerova. Takže verím, že v budúcom roku už táto stavba bude zrealizovaná a budeme ju môcť plne využívať. A jediné, čo nás ešte v rámci tohto projektu čaká, je rokovanie v mestskom zastupiteľstve, kde budem teda dbať na to, aby čo najskôr mesto dalo potrebné súhlasy na to, aby sa tento projekt na ceste, ktorá je v správe hlavného mesta, mohol realizovať. Čo to ale znamená, keď už teda zastaneme pri tej turbookružnej križovatke, bude sa aj rozširovať cesta, ktorá ide od Eisnerovej, teda dajme tomu po kruhový objazd Hornbachu? Cieľom tejto turbookružnej križovatky je predĺženie Eisnerovej ulice. Aha. To znamená na ten kruháč, niektorí, ktorí aj videli propagačné materiály, ktoré boli zverejnené, alebo teda dokument, tak v tej vizualizácii je naznačená ešte jedna cesta, ktorá nemá zatiaľ pokračovanie, ale tým pokračovaním bude predĺženie Eisnerovej. Bude vlastne smerom Rakita Vápenice až na cestu smerom k metru. Čiže to je prvá fáza. Takže tam to bude končiť. Tam to bude zatiaľ končiť a predpoklad je, čo sa nám podarilo vybaviť,
je napojenie na diaľnicu. Čiže by bol ďalší výjazd, alebo teda výjazd na diaľnicu? Cez Bory. Uvidíme teda, ako sa k tomu postaví ministerstvo dopravy, lebo to je to splnomocnené ministerstvo, ktoré rieši a má jedinú kompetenciu v tomto dať výnimku na napojenie na diaľnicu. Uh-huh. Takže zatiaľ výnimku máme ako takú v rámci štúdie a verím, že to tak aj zostane a do budúcna môžeme pokračovať aj smerovou až na diaľnicu. Ale prvé, čo je a čo je teda najdôležitejšie pre Devínsku Novú Ves, je bezpečnosť križovatky aj smerová. Áno, tam sa aj pomerne často stávajú dopravné nehody. Áno, rozšírenie kapacít, pretože v určitých časoch je tak vyťažená, že je problém sa aj do Devínskej a z Devínskej dostať. Uh-huh. Takže nehovoriac o tom, keď tam vznikne nejaká dopravná nehoda, tak práve preto tá turbookružná križovatka. Myslím si, že začneme o mnoho voľnejšie dýchať, čo sa týka dopravy, keď tento projekt bude hotový. Čo nás ešte čaká, tak to je ďalšia spolupráca s Metropolitným inštitútom Bratislava a mali by sme čo najskôr vyhlásiť architektonickú súťaž na námestie, centrálne námestie v Devínskej Novej Vsi, čo je veľký projekt. Áno, na ten sa podľa mňa mnohí tešia, pretože veľa ľudí v Devínskej Novej Vsi sa sťažuje, že takéto centrálne námestie tu chýba. Áno, Devínska nemá taký centrálny bod, kde by sme sa vedeli nielen stretávať na akciách, ale všeobecne stretávať. A myslím si, že ho potrebujú tak mladší ako starší spoluobčania. A miesto pri v podstate Eisnerovej. Tak ja si myslela, že myslíš pred datacentrom, tam je to teraz v podstate také malé námestičko, kde sa organizujú nejaké stavanie májov, je tam vianočný stromček, keď je nejaký festival. Aj to je v pláne, akože aj tento priestor je v pláne dať do poriadku, ale čo sa týka centrálneho námestia, tak je plánované vedľa obchodného centra na Eisnerovej ulici. Medzi Cintorínom a obchodným centrom. Takže na tomto mieste verím, že vznikne za tieto 4 roky krásne námestie, na ktoré budeme byť môcť právom hrdý, pretože bude spájať Devínsku Novú Ves aj staršiu časť, aj novú časť. Uh-huh. K čomu inklinuje Devínska Nová Ves, čo sa tohto projektu týka? Bude to námestie vydláždené, alebo to bude skôr taký park? Plánuje sa tam urobiť aj nejaká garáž, čo viem, že to chcelo byť, že nejaká podzemná garáž by tam mohla byť? Ako náhle už sa, ja hovorím, kopne do zeme, tak by bolo dobré rozmýšľať aj nad takými vecami, ako je podzemné parkovanie, určite. A kombinácia parkovej úpravy aj vydlaždenej plochy, takže aby to spĺňalo všetky atribúty, ktoré na meste má mať. Uh-huh. A verím, že architekti navrhnú také krásne riešenie, s ktorým bude väčšina obyvateľov Devínskej spokojná. A čo doľaďujeme, tak to je ešte hlasovanie, aby aj obyvateľia sa mohli zapojiť do architektonickej súťaže a teda aby si ten víťazný, alebo teda tie prvé tri napríklad dobre hodnotené architektonické návrhy mohli z nich z tých troch vyberať. Čiže ešte toto treba doľadiť s mestom a s Metropolitným inštitútom Bratislava a potom sa môžeme pustiť do ďalšej práce. Čaká nás aj projekt výstavby športovej haly. Pozemok máme, štúdiu máme, čiže projekt je pripravený, len treba doriešiť stavebné povolenie, tieto konania okolo toho. A samozrejme aj financie. Tu mám prísľub z vyššieho územného celku, ako je z Bratislavy, že rozvoj športovej infraštruktúry je jedna z priorít v rámci samospráv. Čo v tej športovej hale bude? Mala by byť viacúčelová. V projekte máme dve spojené haly, takže tak, aby sa mohli po prípade využívať rovno dve miesta na rôzne športy, či to bude floorball, hokejball alebo iné interiérové športy, ktoré sa dajú v týchto halách riešiť. Takže či to bude v podstate priestor, ktorý budú využívať aj školy ako telocvičňu náhradnú, lebo stať sa môže čokoľvek. Mm-hmm. Bude to priestor pre spoločenské podujatia, ale teda najmä tak, ako to je nazvané športové centrum na Kolónii na Bystrickej ulici. Bude to tým pádom niekde v blízkosti K-parku? Áno, je to hneď vedľa K-parku, čiže ten pozemok, ktorý máme a momentálne využívame na dokončenie projektu K-park, čo je tiež dobrá otázka, že K-park už čaká len na odovzdanie, takže už je hotový, len čaká na oficiálne odovzdanie, kolaudačné konanie a potom môžeme
sprístupniť verejnosti. Verím, že sa majú deti na čo tešiť a nielen deti. Ale aj tínedžeri určite, lebo tam je veľa prvkov, ktoré sú určené aj teda pre staršie deti. Takže vlastne to bude celý taký vonkajší priestor asi dotvárať. A ešte sme nespomenuli vodnú nádrž, alebo teda rybník, ako sa hovorí v Devínskej, rybníku. Áno, ono tých projektov vidíš, je veľmi veľa. Ale tento je taký rozbehnutý, lebo v podstate sa začalo tou revitalizáciou. Áno, a teraz máme momentálne teda projekt pre tú finalizáciu priestoru, ktorý je najviditeľnejší. To znamená nejaký mobiliár, lavičky, osvetlenie. Chodník, akože tá pochodzná časť hrádze, tá sa bude riešiť. Určite chceme doriešiť, keďže architekt navrhol krásny prechod medzi nádržou, teda rybníkom a potokom Mláka. To by bolo skvelé. Čiže lávka, ďalšia lávka pribudne cez potok Mláka. Opäť bezpečnejší prechod smerom k Morave aj od Kaštieľa. Takže a hlavne v podstate sa tam nedá prejsť, treba to vždy celé obísť. Tak, čiže chodník, rovnako myslíme aj na cyklistov, myslíme takisto na parkovanie v oblasti Mlynska, príprava na zázemie, pretože v projekte je plánované aj zázemie, ktoré bude využívané na práve služby. Napríklad veríme, že keď raz bude tuhá zima a zamrzne rybník, tak je fajn, keď ľudia majú kde ísť na toaletu, a kde sa môžu troška zohriať, vypiť si čaj, prezlieť sa. Takže na toto všetko sa v tom projekte myslelo. Už to len postupne budeme doťahovať do tej dokonalosti. Takže teraz ideme do druhej etapy a to zázemie, čo som spomínal, je tretia etapa, posledná, kedy už teda budeme mať vlastný taký klub pri rybníku, kde budú obyvatelia mať všetky služby, ktoré potrebujú k tomuto. Tak asi je to vhodný projekt. V zásade, keď mestská časť má nejaký svoj park, ešte aj s nejakým jazerom, alebo teda v našom prípade rybníkom, tak je to vždy len plus. Keď sa posunieme vyššie od rybníka, tak si určite mnohí devínsko-novovešťania všimli, okrem toho, že nám pribudla stanica mestskej polície, že svieti na starom kine Devín komunitné centrum, taký veľký plagát. Tak ďalším projektom, ktorý chceme urgentne už riešiť, tak to je práve kino Devín. Veľká spoločenská hala, ktorá sa v ňom nachádza, momentálne využívaná pre potreby organizácií mestskej časti ako skladová hala, a radi by sme teda ten priestor, veríme, že s fondov zrekonštruovali do podoby, voláme to pracovne komunitné centrum, ale ak budú dotačné schémy, ktoré budú napríklad na centra voľného času, tak tam vznikne centrum voľného času. Uh-huh. Čiže momentálne sme išli tou cestou, keďže sme mali informácie, že budú uvoľňované prostriedky, či z plánu obnovy, alebo z iných grantových schém, práve na komunitné centra pre občianske združenia. Niektorí sa ma pýtali, čo to komunitné centrum znamená. Je to centrum komunity, to znamená priestor pre občianske združenia. Máme tu rôzne zaujímavé občianske združenia, ktoré fungujú napríklad v rámci kultúry aj športu alebo spoločenských aktivít. Čiže či sú to tanečné skupiny alebo hudobné skupiny, alebo sú to športovci, individuálni športovci, ktorí často hľadajú priestor, a tie ceny za prenájom priestorov v rámci komerčných budov sú veľmi vysoké, takže toto je podpora a rozvoj spoločnosti a komunity, aby bol jeden priestor, ktorý sa dá využívať aj na iné aktivity, ako napríklad Istra Centrum, pretože Istra Centrum je organizácia, ktorá má viac menej krúžkovú činnosť, alebo teda činnosť pre občianske združenia v takomto väčšom rozmere. A my by sme chceli poskytnúť priestor aj pre tie individuálne, napríklad športy alebo aktivity. Áno, tak Istra Centrum asi mnohí berieme aj ako kultúrny dom. Tak. Takže sa tam konajú plesy a rôzne iné podujatia a akcie v Devínskej Novej Vsi. Je toho veľmi veľa, čo si vymenoval, a verím, že sa to za 4 roky podarí zrealizovať. A ono sa to zdá, že 4 roky je veľa, ale vzhľadom na to, ako sú asi postavené zákony a tie všetky čakacie lehoty, ku ktorým sa všetci môžu vyjadrovať a tak ďalej, tak sú dosť dlhé a to asi predlžuje celé tie procesy. Áno, a keď myslím si, že obyvatelia aj vo voľbách sa vyjadrili tak, že chápu,
že nie je jednoduché zrekonštruovať budovu alebo začať stavbu v hodnote niekoľkých miliónov alebo riešiť projekty v rámci dopravy, ktoré sú veľmi náročné nielen finančne, ale teda aj procesne. Takže a myslím si, že ohodnotili to, že sme sa vôbec pustili do tých projektov. Ani jeden z týchto projektov, ktoré aj teraz menujem, tak nezostal ležať bokom a nečakalo sa, že čo bude, ale pracovalo sa na tom. To znamená, že už sme sa posunuli v čase k nejakému riešeniu. A ak sa to aj za nasledujúce 4 roky napríklad nestihne dokončiť, tak je dôležité, aby sa s tým začalo. A ak s tým v priebehu tých 4 rokov začneme s týmito projektami, tak máme, myslím si, že svetlý výhľad do budúcnosti, lebo už by bolo fajn aj to dotiahnuť do zdarného konca. Takže predsavzatie je dokončiť, ale začať je ešte väčšie predsavzatie. Jasné. Ešte by som možno na záver spomenula rada, alebo sa ťa spýtala na to, na čo sú podľa mňa mnohí devínsko-novovešťania zvedaví, a to je nová výstavba, pretože to je podľa mňa taký damoklov meč, ktorý visí nad každou mestskou časťou a nikto veľmi nechce, aby sa zelené plochy zastavávali a vždy to ľudia vnímajú ako veľkú škodu. Takže viem, že Devínsku čakajú túto pri Glavici nejaké nové bytovky. A potom teda bytové domy a potom nové bytové domy by mali teda stáť aj v spomínanej Rakite, o ktorej sme hovorili. Tá bude pri tej turbookružnej križovatke. Čo som sa pozerala na ten projekt, tak plánujú, že už v roku 2025 to bude dokončené. Čo je coby dub? To sú v podstate 2, dobre 3 roky, dajme tomu. S čím sa tam plánuje, že tam bude, respektíve čo Devínska o tom vie? Nebojíš sa ty ako starosta, že to naruší celý ten kolorit Devínske, ktorá je teraz veľmi dobre celá umiestnená? Sme rozdelení na sídlisko, na tú starú Devínsku, potom máme kolóniu, Volkswagen. Všetko je to teraz v takej fajn symbióze. Čo sa tohto týka, tak v podstate všetky projekty, ktoré si spomínala, tak prešli viacerými rokovaniami príslušných komisí. Čo je najviac, pretože tým pádom do toho zasiahne nielen odborná, ale teda aj laická verejnosť. V rámci tých konaní jednotlivých sa vyjadrujú aj dotknuté orgány štátnej správy a všetky ostatné organizácie, ktoré sú v rámci konaní ako zúčastnené osoby. Vyjadrili sa k tomu ako aj mesto, že je to v súlade s územným plánom. My napriek tomu, aj keď tam bol súlad s územným plánom pri všetkých týchto projektoch, tak sme aj s investormi absolvovali stretnutia s občanmi práve na komisiách, stretnutia s odbornou verejnosťou, kde sme sa vyjadrovali k tomu, akú podobu, už keď teda má byť tá výstavba, ktorej nezabraníme, tak nech už to má aspoň nejakú logiku v tom území. Logiku znamená, aby tam bola občianska vybavenosť nielen pre nových obyvateľov, ale teda aj pre obyvateľov v rámci spomínaných časti Devínskej, či je to sídlisko staršia časť alebo kolónia. Čiže aby nezostalo to tak, ako to sa stáva v iných mestách a obciach a mestských častiach, že tá pôvodná časť obyvateľov a pôvodná časť obce trpí tou novou výstavbou. Takže všetko podmieňujeme tým, aby tam bola riadna občianska vybavenosť, aby ten priestor bol zodpovedajúci riadnemu prepojeniu medzi tými jednotlivými časťami. Čiže využitie pre deti, pre šport, pre mládež, pre, ako som spomínal, napríklad materskú školu, konkrétne je to tá výstavba pri Glavici. Vznikne nová materská škola, ktorú potrebujeme tak či tak. A tá nová výstavba ju potrebuje tiež, čiže vzniknú tam kapacity aj pre obyvateľov z Devínskej, aj pre obyvateľov nových. Ktorí prídu do Devínskej. Čiže to je výborné. Ako náhle bude dopravná infraštruktúra pripravená, rovnako až potom môže začať tá výstavba. Čiže toto je tiež podmienka, ktorú sme mali. Preto sa nám darilo 4 roky, čo si verím, aj obyvateľa všimli a ocenili to. 4 roky sa nám darilo pracovať na tých projektoch a pracovať s tými investormi. Čiže nepustili sme sem živelne žiadnu výstavbu. Ak by to bolo živelne, tak už teraz sa stavia čokoľvek, kdekoľvek.
Ale každú jednu takúto aktivitu a každú jednu takúto výstavbu sme si prešli na komisiách, sme si prešli s investormi a ako ste mohli niektorí si je všimnúť, bolo to aj v zastupiteľstve, to znamená, že snažíme sa aj zmluvami o budúcich zmluvách, ktoré sú schvaľované v zastupiteľstve, garantovať logický a systémový postup v rámci výstavby v Devinskej Novej Vsi. Uh-huh. Aby sa nám nestalo to, že nám sem pribudne 500 tisíc obyvateľov. Jasne. A nebudú mať ani školy, ani škôlky, ani nič. Ani cesty, ani nič. Uh-huh. Takže nevyhneme sa rozvoju. Hlavné mesto je správcom územného plánu a hlavné mesto, ako sme si viacerí všimli za tie 4 roky, chce dosiahnuť ten cieľ, aby čo najviac bytov sa v Bratislave postavilo. Ale tu je tá síla mestskej časti, že stávajme, ale s rozumom a stávajme tak, aby sme si sami sebe neuškodili, ale teda navzájom nejak to územie dotvorili. Takej, by som to povedal, nejakej všeobecnej spokojnosti a treba hľadať kompromisy. A to sa nám podarilo. Zastavili sme výstavby, ktoré boli absolútne nereálne. Či je to výstavba pri Rybníku, ktorá bola úplne, že to bola pre mňa jedna katastrofa od začiatku. Tam som dostal aj vyjadrenie, že si počkajú na nové vedenie mestskej časti a potom to znova budú skúšať. Tak som veľmi rád, že teda tak, takému to neprišlo. A ešte zopár bolo takýchto aktivít, ktoré... Potom napríklad pred datacentrom spomínaným, tam sa mali tiež bytovky stavať. Áno, bytové domy, to sme tiež úspešne zastavili, stopli maximálne, ako sa dalo. Čiže ozaj nerobíme si tu z toho trhací kalendár a na Devinskej mne aj poslancom, aj členom komisií, ktorí boli v komisiách, záležalo a verím, že aj záležať bude. A tým pádom aj obyvateľe, ak zaregistrujú výstavbu, vedia, že sa môžu obrátiť na mestskú časť, vedia, že dostanú odpoveď a môžu si byť istí, čo sme za 4 roky dokázali, že budeme hájiť záujmy obyvateľov a tak, aby sme si neuškodili. Takže... No, budeme aj my určite za Devinsko-Novovesku televíziu držať palce a myslím si, že hovoríme za mnohých obyvateľov, nech je hlavne tá energia a stále tá radosť a naozaj tá sila riešiť všetky tieto problémy, pretože to nie je jednoduché. Vzhľadom na to, čo máme za sebou, myslím aj pandémiu, na to, ako štát hodil na samosprávy aj mestské časti, financovanie, či už nejakých teda odberových miest a podobne. Teraz nás, myslím si, že čaká možno aj ťažká zima a opäť sa to hodilo na samosprávy. Tak budete to mať náročné, ale aspoň z môjho pohľadu, teda, ak teda za seba môžem povedať, tak Devinská to zvládla veľmi fajn. Takže nám neostáva nič, len držať palce, aby to tak bolo ďalej. Ďakujem. A aj za kolegov teda. Stálo to ozaj veľa energie a uvidíme, čo nás čaká. Pripravili sme sa, myslím si, že veľmi dobre, o čom svedčí je hodnotenie hospodárenia samosprávy, lebo to je najpodstatnejšie v takýchto ťažkých časoch. Devinská vyhrala vlastne prvé miesto. Uh-huh. Za rok 2021 sme najlepšie hospodáriacou mestskou časťou Bratislavy a Košic. Takže a v rámci hodnotení, keď si to porovnáte, tak sme dokonca tromfli aj veľké mesta na Slovensku. Mm-hmm. A v rámci toho bodového hodnotenia a to si myslím, že dáva pocit kľudu nielen mne, ale teda môže dať ten pocit kľudu aj obyvateľom, pretože si verím v tom, že zvládneme aj ďalšie ťažké obdobie, a pretože na to máme. Ďakujem veľmi pekne, že si prišiel, že si si našiel čas. Verím, že sa aj naši diváci alebo obyvatelia Devinskej Novej Vsi dozvedeli to, čo potrebovali. A ja viem, že ak majú doplňujúce otázky, tak ťa môžu kontaktovať. Nech sa páči. Všetko dobré a nech sa darí. Ďakujem. Starosta Devinskej Novej Vsi Darius Krajčír. Milí Devinsko-Novovešťania, ďakujeme za pozornosť aj tentokrát. Verím, že sa vám v Devinske bude stále naďalej skvele žiť, fungovať, existovať a budeme sa tešiť v kresle opäť o týždeň a samozrejme je pre vás pripravený aj každý týždeň nový magazín s čerstvými reportážami. Tak zostaňte verní aj Devinsko-Novoveskej televízii. Dovidenia.